Napísala nám pani naša zákazníčka, alebo slečna, Daniela. Pozdravujeme. Je tu napísané iba Dana, takže neviem. Takú krásnu správu, takže som sa rozhodla, že ideme zavaliť balík. Čo to nebolo celkom dlho, takže here we go. Ideme na vec. A už som si to aj otvorila a začíname liofilizovaným ovocím, takže jedno hrozno, jeden ananás a 2 jahody. Takto. Mandlový krém s bielou čokoládou, OK. Proteínová granola, proteínové maslo Almond White Chocolate a ideme ďalej, rýžová kaša, biela čokoláda, kokos, mandla, malina. Nádherné ženy. Takže ja úplne proste cítim z toho takú krásnu ženskosť, strašne ma to teší. Úplne som sa potešila, keď som tú správu videla a hrozne strašne teší, keď sa nám proste vracajú zákazníci a keď proste tam máme zákazníkov, ktorí majú naozaj veľa objednávok. Ja si vás všetkých strašne vážim a teším sa, že to celé proste posúva vpred a to je všetko. A ľudia, ktorí proste tu píšu negatívne komentáre, tak chcem sa vám poďakovať všetkým ostatným, ktorí ste schopní sa s nimi kvôli mne pohádať, takže toto je pre mňa úplne, že wow, že normálne kúkam, že proste čo sa to niekedy deje na TikToku. Proste je to miesto, kde sú určite aj zlí ľudia, kde sú určite aj úžasní ľudia, ako všade na svete. Ale som rada, že tu máme stále také celkom relatívne OK. A ja si z tých zlých komentárov, chvála Bohu, nejakú ťažkú hlavu veľmi nerobím, takže ja prajem všetkým to najlepšie. A myslím, že práve budete dopriate, to je proste zákonitosť vesmírna. Ale hotovo, objednávka zabalená, nejdem tu už filozofovať. Majte krásny deň.